No ale poďme k tomu, ako ti môžem pomôcť. Čítaš bulvár, Hana? Občas na internete. Keď ma zaujme titulok, tak si prečítam celý článok. Ale nepíšem komentáre. No, tak isto vieš, že som často na titulke. No, ľudia bežne nie sú ako ty. Nehambia sa dávať komentáre. No, teraz ma stále otravujú otázkou, či sa rozvádzam. Často pomôže definovať veci hneď na základnej úrovni. Takže ty máš dceru s Marošom? Nie. S Brunom. Som stále vydatá, vieš. Takto, môj manžel chodí teraz s Olgou, ktorá je vydatá za Maroša, s ktorým teraz chodím ja. Sme taký veselý štvorpár. Áno. Tak to je definícia na základnej úrovni.